Vo videu predstavím zariadenie Thomson Streaming Box 245. Toto zariadenie pripojíte cez HDMI port k televízoru, pripojíte ho k sieti, či už bezdrôtovo alebo cez Ethernet a pomocou neho de facto upgradeujete akýkoľvek televízor, projektor alebo monitor na Smart TV s operačným systémom Google TV. V balení nájdete aj takéto praktické diaľkové ovládanie, ktoré má samostatné tlačidlá pre najpoužívanejšie streamovacie služby a má aj mikrofón, takže môžete zadávať povely pomocou Google Asistenta. Tu je prehľad portov, je tam port pre napájací adapter, ten je pribalený, HDMI konektor, konektor pre LAN a taktiež optický konektor, optický zvukový výstup a na druhej strane sú porty USB-A a USB-C. Tu si môžete pozrieť technické parametre, čiže k dispozícii je tam 32 GB úložného priestoru a 2 GB RAM. Streamovací box som testoval pripojený k 4K monitoru, ale nebudem vás trápiť obrazom takto snímaným z kamery. Použil som zariadenie na grabovanie obrazu z HDMI. Podarilo sa mi nájsť také, pre ktoré nie je prekážka ochrana HDCP, takže môžem snímať takto priamo, čo sa deje na obrazovke. Postupujem podľa pokynov. Najprv je potrebné spárovať diaľkové ovládanie so streamovacím boxom, potom sa prihlásim svojim Google účtom. Prihlásenie musím potvrdiť pomocou dvojfaktorového overenia z iného zariadenia. Teraz si môžem vybrať, ktoré služby chcem používať. Ja mám predplatený Netflix a používam YouTube, takže si ho označím. No a po potvrdení sa mi nainštaluje základná konfigurácia. Aby som mohol naplno využiť kvalitu zvuku a podporu Dolby Atmos, potrebujem externé zvukové zariadenie, napríklad soundbar, môžem to pripojiť cez optiku receiveru a podobne. A aby som mohol hlasitosť ovládať priamo ďalkovým ovládaním, tak si môžem zvoliť zariadenie, ktoré potom bude reagovať na ďalkové ovládanie. Môže to byť televízor, soundbar alebo AV receiver, čiže tam si potom vyberiem značku. Pripomínam, že zariadenie má aj optický výstup zvukový. A potom treba počkať nejakú minútku, dve, kým sa to nakonfiguruje. Ešte sa ma to opýta, či chcem používať viac profilov, zatiaľ nie. No a už tu som na svojej domovskej obrazovke, kde mám predinštalované aplikácie. Pozriem si ešte možnosti nastavenia, takto sa dostanem do panelu Quick Settings, kde si môžem nastaviť Bluetooth, audio výstup a ďalšie parametre. No a môžem prejsť do podrobnejšieho nastavenia. V podstate je to hodne podobné ako na tablete s Androidom. Ako prvé si nastavím jazyk používateľského rozhrania na slovenčinu a môžem si pozrieť, ako mám obsadené úložisko, čiže zvyšilo mi 25 GB, z toho aplikácie zaberajú necelý 1 GB, zatiaľ tam nemám žiadne fotky ani videá. Idem si nainštalovať ďalšie aplikácie, doma využívame, máme predplatené Vojo a Joyplay, takže idem si nájsť aplikácie pre tieto služby. Vojo som našiel, nainštaloval. No a po prihlásení môžem vlastne sledovať programy na tejto službe, takže s týmto nie je žiadny problém. Sú tu aj rôzne pomôcky, ako sa prihlásiť a aktivovať. Takisto nájdem službu Joyplay, našiel som ju v zozname aplikácií pre Android TV, takže nainštalujem aj túto službu. No a po spustení sa samozrejme musím do služby prihlásiť, aby som mohol využívať svoje predplatné, takže tieto dve služby mám nainštalované. No a ešte mám kopec videí na serveroch Synology a QNAP. Google TV nepodporuje priame pripojenie k NAS zariadeniam, ale našťastie aplikácia VLC, veľmi populárny prehliadač vo verzii pre Android, tieto externé zariadenia na lokálnej sieti bezpečne pozná a dokáže sa k ním pripojiť a prehrávať, takže to je len také úvodné nastavenie, aby to malo prístup k štandardným médiám lokálne. No a už tu mám používateľské rozhranie aplikácie VLC, takže prídem do prehliadania a lokálna sieť
A už vidím tu svoje dva NAS servery, aj QNAP, aj Synology, čiže idem najskôr na Synology, kde mám uložené napríklad aj videá, ktoré som nevytvoril, takže podľa toho, ako mám konfigurovanú zložku adresáru, tak tu mám v zložke súkromné 2. No a môžem si pozrieť videá, ktoré tu mám uložené, no a podobne sa môžem pripojiť aj na QNAP, zase to všetko záleží od toho, ako to mám nakonfigurovať. Tu mám napríklad stiahnutú prednášku z konferencie Google I/O, takže všetko funguje ako má. Môžete si samozrejme nastaviť aj šetrič obrazovky, čo je dôležité, hlavne ak máte OLED televízor alebo panel. Takže ak to zosumarizujem, tak tento streamovací box pripojíte cez Ethernet alebo cez Wi-Fi k sieti, pripojíte ho cez HDMI k televízoru, monitoru alebo projektoru, ktorý môže byť obyčajný, teda nemusí byť smart, no a potom prostredníctvom streamovacieho boxu môžete využívať všetky funkcie Google TV, takže vlastne obyčajný televízor v podstate takýmto spôsobom povýšite na Smart TV. No a ešte záverečný prehľad parametrov, čiže podporuje to 4K pri 60 snímkach za sekundu.